thought that like there would be more. Ja som taká šťastná z tohto momentu, vy si ani neviete predstaviť, proste splnil sa mi sen. Hello. Dobré ráno, je 6:30. Ja som túto noc spala extrémne krátko, lebo sa mi absolútne nedalo spať. Ale dneska máme naplánovaný veľmi zaujímavý program, takže poďte si so mnou užiť celý deň v Soule. 2 hours later. Make-up je hotový a práve si pozerám, aké bude dneska počasie, lebo vôbec neviem, čo si obliecť. Ale dneska bude zrovna slnečno 31 stupňov, takže toto bude brutál. Ale už som si nejako za ten týždeň akože zvykla, takže dneska si možno dáme aj sukňu. Musím to ešte vymyslieť, ale takýto je fitík, takže sivá sukňa, biely topík, ešte mám biele tenisky a idem si ešte rýchlo spraviť niečo s vlasmi, pretože najvtipnejšie je, že tu, keď si aj natočím vlasy, tak to proste vyzerá, ako keby ich mám len vlnité. Proste, lebo mne tu moc v tom vlhku tie vlasy nedržia. Včera som sa spravila taký pekný účes a už neviem, jak som to spravila. No, takto. Som sa takto obtočila nejako. Zobrala som si tento tento štipec, ktorý som si tu kúpila a úplne I love it. Sem, I guess. Možno trochu nižšie. A spravila si takýto vrkočík. Začešeme. Very good. Musím si nabrať vodu ešte predtým, ako odídeme, umyť si zuby. Aj si dať veľmi rýchlo raňajky, pretože nestíham. Ideme do školy, toto je v podstate cesta, ktorú chodíme každé ráno. Toto je inak Maria. Hi Maria! Cesta na metro trvá nejakých 10 minút zhruba, možno aj trochu menej. Ale cesta v metre trvá tak 30 až 45 minút a to je proste zabijak, lebo neviem, či sa mi to bude dať natočiť, ale tie metrá sú crowded. Fakt, akože je tam že milión ľudí. Takže som veľmi zvedavá, ako to bude dnes a dúfam, že pôjde klíma, lebo raz nám tá klíma nešla a bol to, že horor. A by the way, dneska mám test. Prvý aj posledný. A ja som cez víkend na to nejako zabudla, tak som sa učila včera, respektíve dneska, začala som o 11:30 v noci, prosím pekne. Učila som sa do nejakej 12:30 a potom som si vlastne povedala, že it's not that serious, you know. Takže radšej som išla spať, ale túto noc sa mi nedalo, že absolútne spať, takže spala som asi, neviem, možno 4 hodiny, aj to som povedala veľa. Že dúfam, že dnešok zvládnem. Strašne teplo. A dneska bude celý deň takto. Takže, are you going to the convenience store? Yeah, like we have like 30 minutes left. Yeah, okay, I will go to the class. Okay, bye. Za 13 minút mi začína test. Takže, good luck to me. Tu už chádzam do areálu školy. Keby ste sa niekto pýtali, kam chodím do školy, tak je to práve IF. No a takto nejako vyzerajú naše triedy, sú naozaj veľmi pekné, čisté. A takto vyzerá výhľad z našej školy, ktorý je úplne top. Tu som si ešte opakovala na test, ktorý som si myslela, že bude len speaking, no a tu som už ja potom, ako som zistila, že je aj písomný.
Nevadí, časť z toho bola aj projekt, takže takto nejako vyzeralo zadanie a tu už vidíte náčrt môjho projektu, no a takto to vyzeralo počas celého projektu, proste táto škola je príliš cool. Chcela som vám sem dať záznam z hodiny aj so zvukom, ale potom som zistila, že vlastne kvôli copyrightu nemôžem, ale chcela som ukázať, že nám celú hodinu hrali K-pop pesničky, takže bomba. Tu už máte výsledný projekt, no a po tomto teste ma môžete volať slečna A. Idem už zo školy, test máme za sebou. Celkom som sa zasmiala, pretože nám bolo povedané, že máme iba ústny test, ale nakoniec sme mali aj písomný a projekt. Takže bomba, vôbec som si nepripravila, nenaučila sa dobre tie znaky, ale nakoniec som mala podľa mňa celkom dobrý výsledok. Takže na to, že som vôbec na to nebola pripravená. A teraz smerujem na miesto, ktoré si myslím, že bude zaujímať väčšinu K-pop fanúšikov, pretože ja sa tam že neskutočne teším, takže let's go. By the way, nachádzam sa v mestskej časti Gangnam a toto je tu úplne bežné. Akože Gangnam je mestská štvrť, ktorá je veľmi, veľmi známa tým, že je to vlastne taká asi najdrahšia štvrť, ktorá tu je. A naozaj, čo sa týka aj ubytovania, aj všetkých možných služieb, tak proste v tejto mestskej časti sú najdrahšie. A 4 minúty sme tam. Dúfam, že som správne. Lebo chodiť sa mi už fakt nechce. Guys, ja som to našla. I will cry. Wow. Kto máte radi BTS, tak túto budovu určite veľmi dobre poznáte. A je to, že neskutočné. Inak ja moc na nejaké čarovné miesta neverím, ale toto miesto malo pre mňa tak neskutočné čaro, že fakt som naživo skoro naozaj plakala a dúfam, že každý jeden fanúšik BTS sa tam raz dostane. Nenašla som tam nič, ale myslím si, že táto budova už funguje ako úplne niečo iné, ale teda stále sú tu zanechané všetky odkazy. Na toto som sa by the way tešila asi, že najviac z celého tripu, až tak, že som na to skoro zabudla. Takže keďže som si dneska plánovala program, tak som si spomenula na toto a bola som také, že ako je možné, že som tu ešte nebola? Ja som taká šťastná z tohto momentu, vy si ani neviete predstaviť, proste splnil sa mi sen, takže kind of to ešte spracovávam. Každopádne idem akurát do metra, o nejakú pol hodinku to mám domov. Musím si dať nabiť kameru, lebo sa mi úplne vybíja a keďže som si zabudla prenosnú nabíjačku, tak musím ísť domov. Potrebujem si dať aj obed, takže hlásim sa vám z domu a potom pôjdeme na ďalšiu misiu. Je 16:30, ja som stále ešte nevyrazila, pretože mi prišlo dneska zle, tak som iba ležala a oddychovala, ale it's time. Ešte outfit check. Toto som si tu inak obidvoje kúpila. A asi ešte raz pôjdem do toho obchodu, lebo love it. Rýchla zastávka Baskin Robbins. Dali sme si zmrzku. Je takéto všelijaké cute koláče, možno to poznáte z TikToku. Ja som si chcela dať toto, ale nakoniec sme sa rozhodli pre zmrzku, takže som zvedavá. Hej, kamsahamnida. Kamsahamnida. Wow, look at it. I already have it. Look, I will sit here. Takže zmrzka na posilnenie a potom ideme na vec. Taste test. Trochu inak pofúkuje, takže je trošku príjemnejšie ako bolo cez deň, ale stále je, že enormné teplo, že je to tu crazy.
že tento autobus išiel, že takým tempom. Proste to bol workout. Ale pozrite sa, kde sme. Tarará. Ak by ste náhodou nevedeli, čo je to za budovu, tak je to Hype Entertainment, ktorí majú vlastne BTS, ENHYPEN, who else? TXT, Les Seraphim, even like Katseye. Miau? Katseye is Hype and Geffen. My sme tu! Big? Ja. Myslím si, že sa tu často akože tí ľudia, slávni ľudia, nájdu, ale určite nie z tejto strany a je tu, ako môžete vidieť, extrémne veľa ľudí ešte tu čakajú. A you know, I think like if they were here, they wouldn't go like through this entrance. Like they have so many, like underground. Yeah, underground entrances. So neviem úplne, prečo tu tí ľudia čakajú. Vnútri je pop-up store skupiny ENHYPEN, takže určite sa tam ideme aj pozrieť. A strašne som zvedáva, že ako to tu vyzerá. No. Nedalo sa tam natáčať, pretože to bol nejaký proste pop-up store, ktorý je nejaký špeciálny, ale dávam sem 2 fotky, viac som ich ani nespravila, pretože to nebolo nejako extra zaujímavé. Aj sme sa tak zhodli, že škoda, že tam proste není nič z BTS, že proste je tam iba ENHYPEN, akože je to ich pop-up store, chápem, ale není tu absolútne nič na poctu BTS, takže je to také divné. Tak po hype sme sa už boli len prejsť tuto v tejto časti krásnej, ktorá je vážne, že wow. A teraz hľadáme iba prístroj na dobitie kartičky a potom už pôjdeme asi len domov a ja pôjdem na tréning do 1 Million Dance Studio, takže to vám potom natočím. Vec, o ktorej vám nikto nepovie. Part 1, že oni milujú klímu. Normálne Korejčania sú obsessed s klímou a proste tu fakt, aby ste si nosili so sebou normálne mikinu do nákupných centier, do školy, napríklad u nás v škole je to fakt, že crazy a tam je normálne že taká klíma, že ja tam ešte len prídem a prvé čo je, tak si obliekam sveter, pretože to sa proste nedá. Že ak sa chystáte do Korei, tak nebudete potrebovať sveter ani bundu von, budete ju potrebovať proste dovnútra. Skončili, idem už pomaly domov. Dávam sem video z klasu, akože musím povedať, že dnes ma to vôbec nebavilo. Akože aj také sú dni proste. A asi to nebola proste úplne moja šálka kávy. Ale tak vždy je čo zlepšovať. A tuto je vlastne koniec dnešného vlogu. Dúfam, že ste si ho užili. Ak ste si ho užili, dajte určite like, koment a môžete aj odber. Budem veľmi rada. A vidíme sa pri ďalšom vlogu. Čaute!